Na pedagogickej a sociálnej akadémii v turčianských tepliciach zmaturovala ďalšia generácia štvrtákov. Žiaci maturujú v tomto školskom roku v študijných odboroch, učiteľstvo pre materské školy a vychovávateľstvo. Možnosť vzdelať sa majú aj v odbore animátor voľného času a v rámci pedagogického lycea. V školskom roku 2011 maturuje na našej škole spolu 129 študentov. Dvaja študenti neuzatvorili ročník, štvrtý, takže budú maturovať mimo mimoriadnom termíne septembrovom. Skúšku dospelosti prežívajú študenti s prehľadom. Chystám sa odpoved z odborných predmetov a dostatočne som sa pripravovala, takže verím, že si vytiahnem nejakú dobrú tému, ktorá mi sadne. Takže moje dojmy sú veľmi dobré, dobre som si pokecala, vytiahla som si otázku, ktorú som vedela. Najstaršia pedagogická škola v Žilinskom kraji sa teší zaujímu žiakov a už 140 rokov vychováva budúcich pedagógov ten záujem je v posledných rokoch tak viac menej vyrovnaný. Približne sa k nám hlási okolo 1,5 krát uchádzačov viac, ako sme kapacitne schopní prijať. My otvárame vlastne 5 tried a 150 žiakov, čo je kapacita vlastne tejto školy. Škole k jej 140. výročiu prajeme veľa kvalitných pedagógov, ktorí sa uplatnia na školách v Žilinskom kraji.